Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme opäť Gorilla Tag. Dlhšiu dobu som trošku nenatočil Gorilla Tag a hlavne z toho dôvodu, pretože samozrejme škola, veľa práce, hej. Dneska to bude preskúmovanie nového updateu, pretože viem, že zmenili Hoverpark mapu, ktorá tu bola už dávno, ale neriešme to. Je to jedno. Ok, takže poďme sa pozrieť na novú Hoverpark mapu, potom si pozrieme nejaké nové kozmetiky, ako viete, tak jedno som si kúpil. A viem, že tu prijali nejaké nové veci, takže poďme sa na to všetko pozrieť. Ok, poďme. Takže ako prvé si ideme preskúmať tú novú Hoverpark mapu, pretože ma celkom zaujíma, ako ju zmenili. Čiže poďme na to. A jo, mám nový skin. Pekný. A fakt, dobre, Lava Monkey. Ok, poďme. Zatiaľ to úplne vyzerá takisto. Čakal som, že zmenia toto, lebo toto vyzerá strašne hrozne ako... Ale poďme to pozrieť. Hi guys. Ok, už to vidím. Už to vidím. Vyzerá to veľmi pekne. Oh my god. Oh. Tak kámo, toto som nečakal. A ako viem, tak otvorili aj tam ten Secret Tunnel. Ináč asi neviete, o akom Secret Tunnel hovorím, pretože natočil som ten nový update, kde pridali tú Hoverpark mapu. Tu originálnu, čiže... Dobre, neriešme to. Ok, takže máme tu aj nové Hoverpety. Čo už ale dávno viem, tak je to, že podľa toho, aký máte color code, na farbu, ako pletí na Gorilla Tag, tak sa vám zmení aj ten Hoverpet. Čiže poďme to Can you help us find the last person? Jo, ten tu má modrú, lebo je modrý a ja mám dojti. A ja mám sivú, lebo som sivý. Oh, I gotta go back though. I have to go all the way back. Tieto sa oveľa lepšie Oh, never mind, it's right here. Be stupid. Alright. That is so funny. That is so funny. Jau. Ty to môžeš aj takto pustiť. To je náhodou, to je dobré. Ok, takže tie Hoverpety, čo sú teraz pridali, tak sú oveľa lepšie. Myslím si, že oveľa lepšie sa aj ovládajú, aj toto všetko. Len si myslím, že... je to taký divný dizajn, že to proste tak lieta. No, je to proste tak. Ok, poďme preskúmať tam tú novú mapu, pretože na to sa vážne fakt teším. Jo, ba toto. Strelám to vás. Ok, poďme. Ok, takže Hoverpety sú asi všade. Jo, a táto mapa by mala byť nejaké preteky. Sú to preteky. Ok, poďme si vyskúšať tie najťažšie preteky, čo tu majú. Lebo tie ma celkom zaujímajú, že aký je tu. Že aké sú to najťažšie. Ok, takže ideme na tie najťažšie preteky, čo tu práve teraz sú. Som vážne zvedavý, že aké budú ťažké. No nebudeme hrať tam s ostatnými hráčmi, pretože by mi skazili celé video, takže radšej poďme normálne. Ok. Poďme. 4, 3, 2, 1. Okay, I need to get up the map somehow. Shotties in the bingo, like that. 4G out of sets on a truck. 1 to the kidney, 2 to the dome. Right, left, right, go. 1 for the punch and a pattern for the show. That's left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. Dobre. Jo, moje meno. I need to get out. Doesn't matter, get out. You. Yeah, I can't get out. No, I can't. No! Got him. What the heck? Ok, musím povedať, že najťažšie nie sú len
najdlhšie. Nie sú najťažšie, skôr najdlhšie. Ináč toto tu sa mi bude meniť podľa toho, aký je nový update, ok? Čiže tak. Ok, a teraz by som asi išiel preskúmať nové cosmetics. A kozmetiky sú tie, čo si viete kúpiť. Jo, a toto nevyšlo na shiny roky a do reálne peniaze. A dokopy ma to všetko vyšlo, tento cosplay, 28 €. Ale tomu som dostal 10 000 shiny rokov, ktoré som mal potom hneď vinul, ale to je jedno. Poďme na to. Čo je to tak zaglúčované? Počkej. Ja vlastne teda budem to preslo followovať, lebo to je strašne zaglúčované. Okay. Did you get fake balls if you had the chance to? Yes. Yes. Ok, takže práve sa nachádzame v City. Nové tu je asi tak možno to, že pridali nové toto. Tiež stojí 28 €. Čože je dosť drahé, ako na to. Toto je to, čo som si ja kúpil. Jo, a teraz zbierame to. Takže nové kozmetiky, ktoré tu pridali, tak sú napríklad takéto. Tento backpack, ktorý vlastne skoro nejak neslúži. Tento prsteň, ktorý dá elektrický šok druhému hráčovi, ako máte takto ťapak, alebo ako to mám povedať. Tohto plišaka, ktorého mám tu, a ja vám ukážem, ako funguje. Takže k nemu je tento ovládač. A tým ho viete ovládať. Ok, potom tu je radiaci vankúš. Tieto tu kozmetiky, ktoré... no. Neviem. A tieto tu vecičky. Ja tu oveľa viac, ešte viacej oblečení alebo kozmetik, alebo jak to mám nazvať, ale nechcem som ich preskúmavať celé, takže neviem to riešiť. Jo, a nový update bude o 7 dní. Like, if somebody named him in the game files, this guy's definitely a Frederick. You are a Frederick. Copy daddy! Čo také. Jo, a ešte som si niečo kúpil. A to sú tieto stavebnice. Teba nevyšli reálne peniaze, vyšli na shiny, chvála Bohu. A stáli 4300. Som si našetril kvôli tomuto. Som si kúpil 10 000 shiny. No a poďme si to stavebnice ukázať, ako to vyzerá. Jo, a ďalšie video bude s mojím kamarátom a bude to z Animal Company hry. Takže tak, no poďme. Jo, a poďme radšej na nejaký private code, lebo budete sa na OK, sme na private code. O chvíľku, počkať. OK, sme tu. Jo, ja to mám za, že som ukradol z private či publicu. OK, takže tak to sú napríklad stavebnice. Na to dojo. OK, takže napríklad poďme, ideme sem. Znamená sa mi to na takéto tieto stavebnice, také tie japonské, čo to mám nazvať. Jo, ale tie mi sú teraz na nič, čiže s nimi spravím presne toto. OK, ja si myslím, že tablety môžeme odložiť, keď sme vo first person. No. Poďme teraz na chvíľku do City.
lebo tam tiež pridali niečo nové. Viete, ako som spomínal pred chvíľkou, že nový update bude o 7 dní. 7 dní to je 1 týždeň približne. No tak. Bude vlastne predaný tento nový Secret Tunnel. Na mňa by asi zo všetkého najviac zaujímalo, že čo sa s týmto Secret Tunnel bude. Ja si myslím, že v Mountains tak máme taký zasnežený tunel. No a možno, že by toto viedlo práve k tomu tunelu. Čo si ale veľmi nemyslím, pretože by ten tunel musel ísť nejako odbáčkami a tam je tiež tunel do Mountains, že asi veľmi nie. No ja vám to ukážem. Takže toto je Secret Tunnel. OK. Teraz ideme do Mountains. No kebyže ten Secret Tunnel vedie do Mountains, tak by ten Secret Tunnel musel byť nejako tuto. Ale neverím, že niekde tuto. Tuto si ľudia myslia, že by mal byť. Čož ako je to možné, ale ako som hovoril, to by muselo strašne veľa odbáčať a muselo by to ešte podliezať tento tunel. Skoro sme teraz prišli do Mountains. Čiže ja si osobne myslím, že to bude podľa mňa nejaká nová mapa. Jo, a mohli by pridať ináč nový game mody, pretože pozrite, máme tu iba casual, čož ani není game mode doslova. A potom tu máme infection, čož je teraz. Potom guardian, tam ste ten nabor a freestack, to je vlastne to isté ako infection. A ja si myslím, že by mali pridať niečo nové, lebo toto je už nuda. A doslova tá hra už začína byť nuda. A ako mi napadlo, že by mohli pridať niečo také ako story mode. Napríklad, ja neviem. Mohli by to pridať také. No a teraz vám idem ukázať celý cosplay toho, čo som si kúpil. Takže takto vyzerá celý cosplay. Počkej. Takto vyzerá celý cosplay. Vlastne maska, štít a toto. Kúpil som si to len preto, aby som vyzeral coolovejšie na tých videách, pretože vlastne na starých videách som vyzeral nejako takto a nepáčil sa mi veľmi ten vzhľad. Ako, je dobrý, ale není to ono. Čiže preto mám vlastne toto. A ešte toho plišaka. Jo. A hlavne kvôli tomu, že ak by som bol náhodou niekedy slávnejší a už aby ľudia ma začali kopírovať na nejakých public serveroch, tak aby ste ma vedeli spoznať, lebo toto si väčšina kidov nekúpi, lebo im to rodičia nedovolia, pretože je to veľmi drahé. Ako $28 som za to veľmi ani ja nechcem dať. Jop, a meč. Jop. No, takže myslím si, že toto je z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak no áno, dajte like, nutím vás do toho, dajte like. Jo, dobre, sorry. Ok, takže dajte like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Jo, a ešte dačo. Ďalšie video bude o Animal Company, ako som robil. Po Animal Company by som chcel natočiť asi Scary Baboon. Scary Baboon. A potom som si chcel zahrať Šmechlu, pretože to práve vyšlo na Quest 2 a ja toho musím využiť. A Šmechel je, pre tých, čo nevidie, tak Šmechel je vlastne hra od Jamena Curlyho a ja som fanúšik Jamena Curlyho, takže by som si tú hru aj rád zahral. Mám ju stiahnutú, ale ešte som ju nehral, čakám, kým ju môžem natočiť. No ale zatiaľ musím počkať, lebo ešte mám na pláne 2 videá a nejdem hneď robiť 2 projekty naraz. Dobre, takže čaute.